Takže ja vás zdravím. Ďalšieho videa. A dneska ideme hrať hru Dream Launch Soccer 16. Pustíme ju. Hudbička nemôže byť. Lebo by ma nebolo počuť nejako, to musím vyriešiť. Takže ideme na to. Takže máme tu tohto nábio. Keď si ho idem obkrúžiť, nevadí. Pekný vystrel a uvezli pokus. Škriniar. Ubrali ho. No po ňom. No a pekne faulovali Škriniara. Škriniar nestrieľa. No a zase to musí byť gól. Nie, nebol. Predstavte si. No ideme proti Liverpoolu, čo je dosť silný nepriateľ, kde makáme. Na dobrej ceste sme. A zase sme my aj faulovali. Takže ideme. A vystrelíme a už sme oslobodení. Iba celkovo. Lebo zase nás tlačia tlakom. A to bola šanca. Pre minulýho. Nepekný z zase ubočený. Nie, to je Varela. Dobre, Škriniar. Dobre, ideme pekne. No, treba ešte. Dobre. To Škriniar. Sklamal Škriniar. Zase. Dobre, čo nie. Takže tá karta. Už mám. Žltú kartu. No, takže ideme na to. Bude jedna alebo dve. Sú dve. Dve sú až strašne dlho. A som šancu. Kopem. Posledné sekundy. Clark a nedal. Dobre. Prvý polčas ubehol. Teraz už ubehol. Half time. Takže ideme si vymeniť tohto. Nechci vyčerná. Škriniara. Všetci traja išli. A ideme na to. Sme to dať. Sally, James, poďme. Dobre. Nie, takže tam nie je. Ideme. Varela. Poďme, sme to dať. Dobre, Varela zase nesklamal. Ideme s týmto Jamesom. Ideme. Dobre. A faulik pekný bol. No, pekný, teraz zase ma to sklamal. Ideme. Lagy, mierne lagy. Nevadí. Dá sa ešte hrať. Miernými lagmi. Ideme. A nevadí.
Dobre, prienik. A zase napálovali. Ale neplatil. Neviem čo, nikto neplatí. A mňa tu 100-krát upozorňujem. Keď im toto, keď ich oberiem, oni ma upozorňujú. Ideme. A to malo byť penálta. Nie, netrafil som. Nevadí. Ideme na to. Musíme dať aspoň jeden gól. Zase. Obral som ho. Nič. Oni faulujú. A nič. No to sme akože prehrali. Prehrali sme na Liverpoolom. Ešte môžeme sa pokúsiť o nejaký zvrat, ale nepodarilo sa. Koniec. Prehrali sme. Nevadí. Dúfam, že sme prví. Ideme na to. Takže ja sa s vami lúčim. Takže